Zdraví vás opäť Ivčo v našej showke 8. Dnes si predstavíme 8 slovanských božstiev a hneď vám musím aj prezradiť, že tento diel je len prvá časť a za pár mesiacov si urobíme aj časť druhú, pretože predstaviť ich len 8 je v podstate naozaj málo. Všetci poznáme príbehy o svätcoch, o Panne Márii, o Bohu na nebesiach. Je to viera, ktorá formovala našu krajinu po tisíce rokov. Ale čo bolo predtým? Kto strážil naše hory, rieky a polia, kým sem dorazil kríž? Čo ak vám poviem, že starí bohovia našich predkov nikdy naozaj nezomreli? Čo ak vám poviem, že ich sila bola taká obrovská, že ich nebolo možné vymazať a tak ich nová viera musela šikovne preobliecť do nových rúch? Dnes si odhalíme 8 mocných slovanských božstiev, ktoré sú úzko spojené s našim územím a ukážeme si ich neuveriteľné nové identity v podobe kresťanských svätcov. Pripravte sa, lebo to, čo sa dozviete, môže zmeniť váš pohľad na sviatky, kostoly a príbehy, ktoré ste počúvali od detstva. Poďme na to! Rod a rožanice. V slovách ako rodina, národ či príroda dodnes drieme odkaz roda, prapôvodného boha, ktorý stál na samom počiatku všetkého. Nebol bohom hromu ani slnka, ale kozmickou silou, stelesnením osudu, zrodu a rodovej línie. Novodobé bajky vravia, že sa zrodil zo zlatého vajca, ktoré rozbil, aby dal vzniknúť láske, z ktorej potom povstali ostatní bohovia a celý vesmír. Rod nebol personifikovaným bohom v pravom zmysle slova, skôr abstraktnou silou, ktorá prenikala všetkým živým a spájala generácie do jedného celku. Spolu s ním vládli rožanice, tajomné bohyne osudu, ktoré prichádzali k novorodencom, aby utkali niť ich života. Predstavovali si ich ako tri spanilé panny. Jedna merala dĺžku života, druhá ju priadla a tretia nakoniec prestrihla. Uctievali ich priamo v domovoch, kde im pri pôrode obetovali chlieb, med a syr, aby si naklonili ich priazeň a zabezpečili dieťaťu šťastný osud. Rod bol strážcom rodokmeňa a jeho meno sa vzývalo pri svadbách, aby zabezpečil pokračovanie rodu a zdravé potomstvo. Ich hlavný sviatok pripadal na 26. decembra, kedy sa slávil zrod nového života a rodová súdržnosť. Po príchode kresťanstva sa rodová úloha stvoriteľa preniesla na Boha Otca, ktorý takisto vládne osudom. Rožanice boli nahradené anielmi strážnymi alebo Pannou Máriou, ochránkyňou matiek a detí. Pôvodné sviatky sa prepojili s Vianocami, oslavou narodenia a rodinnej pospolitosti. Odkaz roda a rožaníc tak prežil v našom jazyku v úcte k rodine a vo viere v osud. Pripomínajú nám, že sme súčasťou nekonečnej nite, ktorá spája minulosť s budúcnosťou. Ako vnímate tú prapôvodnú energiu vy? Veles. Predstavte si ráno, kde sa hmla prevaľuje nad lúkami a stáda sa pomaly prebúdzajú. Vtedy naši predkovia vzývali Velesa, pána dobytka, bohatstva aj podsvetia. Veles, často zobrazovaný ako starý muž s bradou alebo ako had, bol opakom Perúna a jeho večný rival. Zatiaľ čo Perún vládol nebesiam, Veles mal moc nad zemou, vodami, obchodom i mágiou. Jeho svätyne stáli na trhoch a pri riekach, kde mu pastieri obetovali masť a vlnu, aby ochránil ich stáda pred chorobami. Legenda hovorí, že Veles kradol Perúnovi dobytok a deti, čím začínal večný boj medzi nebom a zemou, bleskom a dážďom. Veles bol aj patrónom básnikov, hudobníkov a kúzelníkov, ktorí mu vzdávali úctu za inšpiráciu a ochranu na cestách. Jeho zvieratami bol had, bík a medveď, symboly premeny a sily. Po príchode kresťanstva sa jeho úloha ochráncu dobytka preniesla na svätého Blažeja, známeho ako Vlasí. V niektorých slovenských obciach sa ešte dlho na jeho sviatok žehnal dobytok, čo je pozostatok starých rituálov.
Velez mal povesť sudcu prísah a porušovateľov slova vraj stíhal chorobou či nešťastím. Jeho meno prežilo v miestnych názvoch a rozprávkach, kde vystupuje ako čarodejník či had. Velez nám pripomína, že pod povrchom zeme drieme sila, ktorú naši predkovia nikdy nepodceňovali. K akému inému božstvu z inej mytológie by ste Veleza prirovnali vy? Mokoš. Naši predkovia si život bez matky zeme nevedeli predstaviť. Mokoš bola pre nich zosobnením úrodnej pôdy, vlhkosti a ochránkyňou všetkého živého. Jej meno pochádza zo slova mok a pripomína, že bez vody nie je života ani úrody. Predstavovali si ju ako vysokú ženu s dlhými rukami, ktorá v noci priadla ľan a vlnu a jej symbolmi boli vreteno, žito a ľan. Ako jediná ženská bohyňa mala svoje miesto v panteóne kniežaťa Vladimíra v Kieve, čo svedčí o jej výnimočnom postavení. Kultové miesta Mokoše boli pri prameňoch a riekach, kde ženy obetovali chlieb, placky či čbán vody. Všetko, čo malo zabezpečiť zdravie rodiny a úrodu na poli. Podľa viery práve Mokoš tkala nitky osudu a spolu s roženicami určovala dĺžku života. Bola patronkou žien, ochrankyňou domácnosti a pôrodov a ženských prác. Po príchode kresťanstva sa jej úcta preniesla na svätú Paraskevu, patronku vody, prania a žien. Paraskeva prevzala mnohé z jej atribútov. Ochranu pri prácach v domácnosti, požehnanie pre ženy aj polia. V niektorých slovenských dedinách sa na jej sviatok stále žehná voda, plátno a vlna, čo pripomína staré pohanské rituály. Mokoš tak prežila stáročia v piesniach, rozprávkach i v každom vlákne, ktoré žena spriada na kolovrátku. Poznáte nejakú pieseň, kde sa o nej spieva? Svarok. V slovanskom svete bol Svarok považovaný za prahodca všetkých bohov a nebeského kováča, ktorý ako prvý priniesol ľuďom oheň a naučil ich pracovať s kovom. Jeho meno znamená ten, čo žiari, alebo tvorca nebeského ohňa, čím sa odlišuje od iných bohov svojou schopnosťou tvoriť a pretvárať svet. V legendách sa Svarok objavuje ako stvoriteľ poriadku a zákonov. Ustanovil hranice medzi nebom a zemou, rozdelil deň a noc a naučil ľudí základom civilizácie. Pripisuje sa mu vynález pluhu, kladiva, kovadliny a remeselných nástrojov, ktoré umožnili rozvoj poľnohospodárstva aj remesiel. Svarok bol podľa niektorých prameňov otcom Dážboga, Svarožiča a aj ďalších významných božstiev, čím sa stal symbolom rodovej kontinuity a tvorivej sily. Jeho kult bol rozšírený najmä medzi západnými a východnými Slovanmi, kde mu obetovali železné predmety a slávili ho pri ohniskách a kováčských výhniach. V byzantských kronikách je prirovnávaný ku gréckemu Hefajstovi, bohu ohňa a kováčov, čo svedčí o jeho výnimočnom postavení. Symbolmi Svaroga bol kladivo, kovadlina, oheň a často aj zlatý kohút alebo vták ohnivák, ktorý mal prinášať svetlo a obnovu. Po christianizácii sa jeho úloha tvorcu a zákonodárcu preniesla na Boha Otca v kresťanstve, ktorý je stvoriteľom neba i zeme a ochrancom poriadku. V ľudových tradíciách sa na jar zvyklo obetovať do ohňa železné predmety, aby sa zabezpečila ochrana domova a dobrá úroda, čo je priamy odkaz na pradávne rituály Svaroga. Jeho dedičstvo pretrvalo v remeselných cechoch, kde sa kováči a remeselníci zverovali pod ochranu nebeského kováča. Svarok nám pripomína, že za každým plámeňom v ohni a každým kúskom železa sa skrýva pradávny príbeh stvorenia, poriadku a nehynúcej energie, ktorá poháňala našich predkov v každodennom živote. Morena. Keď sa dni krátia, vietor prináša chlad a príroda sa ukladá na zimný spánok, v slovanských dedinách sa začínalo šepkať o Morene, bohyne zimy, smrti a temnoty. Morena nebola len strašiakom, ale zosobnením nevyhnutného konca, ktorý však otváral cestu novému životu. Predstavovali si ju ako krásnu ženu s bledou tvárou, v bielých šatách posiatých mrazivými diamantmi a dlhými čiernymi vlasmi a očami studenými ako ľad. Jej vláda začínala na jeseň, keď listy padali zo stromov a krajinu prikrývala tma. Morena bola matkou chorôb, nešťastí a všetkého, čo sa v zime skrývalo v tme, no zároveň strážila hranicu medzi starým a novým cyklom. Ľudia verili, že jej chladný dých môže priniesť smrť, ale aj očistenie a obnovu. Bola to bohyňa, ktorej sa nikto neodvážil vzoprieť
ale ktorej moc bola zároveň potrebná, aby sa mohol začať nový cyklus života. Každý rok na jar ju symbolicky vynášali z dediny v podobe slamenej bábky, ktorú pálili alebo hádzali do rieky. Týmto rituálom vyháňali zimu a privolávali jar. Tento zvyk bol sprevádzaný spevom, tancom a niekedy aj žartami, aby sa zlomila moc zimy. Jej meno sa zachovalo v ľudových pranostikách, rozprávkach aj v slovných hrách, kde vystupuje ako Morena, Morana či Smrť. Po príchode kresťanstva sa jej postava nerozpustila, ale prežila v ľudových zvykoch a jarných obradoch, kde sa pôvodný pohanský rituál stal súčasťou veľkonočných tradícií. Morena nám pripomína, že smrť nie je len koniec, ale aj začiatok a že v každom konci drieme nádej na nový život. Lada. Pre našich predkov bol súlad vo svete i v rodine posvetnou hodnotou a jeho strážkyňou nebol nikto iný ako Lada. Nie je to auto, ale bohyňa lásky, krásy a harmónie. Jej meno, odvodené od slova lad, znamená súlad, poriadok a pokoj. A práve ona mala moc vniesť tieto hodnoty do ľudských srdc a rodín. Ako bohyňa lásky a manželstva bola ochránkyňou mladých párov a strážkyňou manželského sľubu. Predstavovali si ju ako prekrásnu mladú ženu, ovenčenú kvetmi, ktorá prinášala do sveta teplo a radosť. Jej symbolmi boli breza, lipa a kvety, ktoré sa jej prinášali ako obeta. Uctievali ju najmä mladé dievčatá a snúbenci, ktorí jej do svätých hájov nosili vence z kvetov a medové koláče. Prosili ju o šťastie v láske, plodnosť a ochranu pred svármi. Bola považovaná za matku bohov a manželku Svaroga, čím stála v samom centre rodinného života a zabezpečovala jeho stabilitu. Po príchode kresťanstva jej úloha nezanikla, ale bola plynule prenesená na Pannu Máriu. Panna Mária sa stala novou ochránkyňou rodín, lásky a manželstva a mnohé staré piesne o Lade sa začali spievať jej. Mnohé staré rituály, ako napríklad viazanie stušiek na stromy na znak lásky, pretrvali stáročia. Odkaz Lady tak prežil v ľudových zvykoch, svadobných obradoch a v každom jarnom púčiku. Pripomína nám, že láska a súlad boli pre našich predkov najvyššími hodnotami, ktoré si ctili nadovšetko. Akú ďalšiu slovanskú bohyňu ešte poznáte vy? Dážbok. Každý deň, keď zlatý kotúč slnka začína svoju púť po nebeskej klembe, sledujeme odkaz jedného z najdôležitejších slovanských božstiev. Naši predkovia v ňom nevideli len nebeské teleso, ale Dážboga, boha slnka, svetla a hojnosti. Jeho meno znamená doslova darca dobra a on bol tým, kto svojimi lúčmi prebudzal zem k životu, zabezpečoval úrodu a prinášal teplo do príbytkov. Legendy ho opisujú, ako sa vezie na zlatom voze ťahanom bielými koňmi a jeho cesta po oblohe určovala rytmus dňa i celého roka. Nebol to však vzdialený boh. Starí Slovania sa nazývali Dážbogovými vnukmi, čím vyjadrovali svoju hlbokú spätosť s touto životodárnou silou. Uctievali ho pri slnovratoch a rovnodennostiach, obetovali mu klasy obilia, med a chlieb ako poďakovanie za úrodu. Bol synom Svaroga a symbolizoval nebeský oheň, ktorý jeho otec ukul vo svojej výhni. Ako darca bohatstva a prosperity bol patronom nielen roľníkov, ale aj kniežat a vládcov, ktorí sa na neho obracali s prosbou o šťastie a úspech. Po príchode kresťanstva bol jeho kult plynule nahradený uctievaním Ježiša Krista, ktorý je v teológii nazývaný slnkom spravodlivosti. Dokonca aj svetožiara okolo hlav svätých je priamym odkazom na slnečný disk, symbol Dážboga. Dážbogov odkaz tak prežil v každom lúči, ktorý nás hreje a pripomína nám, že aj po tej najtemnejšej noci vždy vyjde slnko prinášajúce svetlo a novú nádej. Poznáte niekoho, kto aj dnes uctieva tieto božstvá? Perún. Predstavte si mohutné hromy bijúce ponad nekonečné lesy, keď sa divoká búrka chystá roztriasť stromy a rozžeraviť zem bleskom. Staroslovanský boh hromu, blesku, vojny a spravodlivosti Perún vládol nad oblakmi, vrhal mocné blesky a chránil spravodlivosť. Je opisovaný ako mohutný muž s medenou bradou, zlatými fúzmi a divokým pohľadom na voze ťahanom kozlom. V ruke drží ohnivú sekeru alebo kladivo, ktorými metá do zeme blesky a rozprašuje zlo i nepravosti. Jeho posvetným stromom bol dub a jeho zvieraťom bík, symboly sily a neotrasiteľnosti.
Každý štvrtok po jarnej rovnodennosti sa jeho prívrženci stretávali pri duboch a obetovali mu dary, aby privolali dážď. V ľudových povestiach Perún bojoval so svojím protikladom Velesom. Ich súboj bleskov a dažďa znázorňoval kolobeh ročných období a znovuzrodenie prírody. Archeológovia na Žitom ostrove objavili v 8. storočí svätyňu pri moste pri Bratislave s dubovými uhlíkmi a lebkou Tura zasvetenú Perúnovi. Úlomky sekier nájdené v oltárnej jamke možno niesli jeho prúd a slúžili ako talizmany pred zlými silami. S príchodom kresťanstva bol Perún premenený na proroka Eliáša, ktorý na ohnivom voze hádže blesky na Božie prianie. Hoci nový náboženský systém potlačil pohanskú vieru, legendy o Perúnovi pretrvali v ľudových prísloviach a rozprávkach. Dodnes počujeme predsa jeho hromy ako volanie po rovnováhe medzi silou a spravodlivosťou. Ktoré zo slovanských božstiev sa vám najviac páči? Sme na konci prvej časti našej cesty do zabudnutého sveta našich predkov. Predstavili sme si 8 mocných božstiev, ktoré nie sú len postavami z bájok. Sú ozvenou v našom jazyku, sú skryté vo zvykoch, ktoré dodnes dodržiavame a ich sila drieme v príbehoch svedcov, ktorí prevzali ich úlohy. Toto je naše stratené dedičstvo. Príbehy, ktoré nám neboli rozprávané v školách, no napriek tomu sú súčasťou našej DNA. Je to dôkaz, že naša kultúra je ako taký starý, mohutný dub. Aj keď jeho konáre siahajú ku kresťanskému nebu, jeho korene sú hlboko v pohanskej zemi. Dajte mi vedieť v komentároch, ktorý z týchto bohov na vás najviac zapôsobil a nezabudnite, že v druhej časti si predstavíme ďalších fascinujúcich vládcov nášho panteónu. Ak sa vám páčilo toto odhaľovanie tajomstiev našej minulosti, podporte ma lajkom a odberom. Ďakujem vám za váš čas. Lúči sa s vami Ivčo a televízia Special Art. Pamätajte, naša história nie je mŕtva, len čaká, kým ju znovu oživíme.